Tu vám predstavujem pomerne novinku od firmy Dahua. Je to kamera 3 v 1, čo znamená, že samotná kamera obsahuje 3 kamery. Horné 2 kamery spájajú jeden obraz ako fixný so stupňom 180 stupňov do jedného obrazu. A pod ňou sa nachádza jedna otočná hlava. Výhodou tejto kamery je tá, že viac menej vieme tu pracovať s perimetriou, to znamená, vieme si definovať určité úsečky, prekročenie čiar, virtuálny plot, narušenie objektu. Vieme to tým pádom prepojiť aj s tou otočnou hlavou a po prípade narušenia toho objektu, tak tá samotná otočná hlava začne sledovať vlastne dotyčného, ktorý sa neoprávnene nachádza v tom objekte. Táto videokamera obsahuje v sebe umelú inteligenciu, pomocou ktorej si vieme, ako hovorím, používať tie jednotlivé perimetrie. Teraz si vyskúšame vniknutie do objektu, respektíve do určeného priestoru. Ako som vravel, na tej 180 stupňovej kamere si vieme nadefinovať nejaký priestor, respektíve nakresliť nejaký priestor, do ktorého, pokiaľ vnikne neoprávnene nejaký človek alebo motorové vozidlo, to tie si vieme vyberať, tak viac menej spustí to alarm, respektíve, ako som spomínal, tá otočná hlava sa priblíži na toho dotyčného a začne ju sledovať. Prepojíme to ešte s tou otočnou hlavou, použijeme danú perimetriu a poprosím kolegu. Čiže ako vidíme, kolega vstúpil do objektu, otočná hlava ju sleduje. Tým viac menej zabezpečíme to, že z danej situácii určite dostaneme nejaký kvalitný obraz, respektíve vieme rozpoznať osobu, ktorá sa tam pohybuje.